tvojho tela. Počujem, cítim voľný dých, len aby si neopletela. Mimo zatají dých. Mám rád to gesto. V túto rannú hodinu takú vidinu mám rád to gesto. Kým hlavou na súhlas, v tvojom uchu letí môj hlas. Kým hlavou na súhlas, v tvojom uchu letí môj hlas. Mám rád to gesto. Stáva v noci a chodí bosá. V jablkovom sade mokrou nohou hladí stebla trávy. Na sklonku noci sa ťa dotkne hebkou rukou pod jabloňou. Ráno nájdeš pod oblohou ozvenu dotyku na líci.
Tak, ja vám želám pekný dobrý večer. To boli Martin Zajko, Igor Hadži Sabo, Slide and Udu. Vítajte na krste tejto krásnej knižky Dážď slivkových kvetov. To je ona, tak to pekne vyzerá. Je úplne čerstvá. No a som veľmi rád, že tu môžem byť spolu s autorkou tejto knihy, mojou spolužiačkou z vysokej školy. Stretávali sme sa, tuším, spolu na nejakých seminároch Elenkou. U Jana Vilikovského. U Jana Vilikovského. Mali sme nejaké angličtiny spoločné. Ona teda študovala tlmočníctvo, prekladateľstvo, čínštinu a ten krúžok tých čínštinárov bol taký svet sám o sebe. Elenka Hidvegiová-Jung sa venovala téme dekadentnej čínskej literatúry, ale aj dekadentnej európskej literatúry, čo bola téma, ktorá ma tiež celkom zaujímala. Venovala sa téme osudových žien, možno o tom sa tiež budeme rozprávať. Niekoľko rokov strávila v Číne, pracovne aj súkromne a asi jej to dosť prospelo, pretože na základe toho čínskeho pobytu a na základe jedného osudového muža a osudového pobytu vznikla táto kniha Dážď slivkových kvetov. Elenka povedala, že tá kniha vznikala 18 rokov, že 18 rokov sa to tak postupne navrstvovalo, tie témy sa zbierali, príbeh zostal príbehom, ale k príbehu sa ešte pridávali rôzne ďalšie veci. Medzi tým stihla vydať 2 básnické zbierky, veľmi krásne. Jedna sa volá Prasestre a druhá sa volá Homme Fatale, čiže osudový muž. A tie jej obľúbené témy sú dosť podobné. Oni sa tá téma lásky a nejakej takej osudovosti sa dosť často vracia. Ako som povedal, knižka je veľmi pekná, je veľmi čerstvá, vyšla vlastne iba včera. A dnes budete mať možnosť si tu zakúpiť takú sériu 80 exemplárov aj s jej razítkom, aj s jej podpisom. Pekne som to povedal? Krásne. Ja som sa, že to povieš až na konci. Môžem to na konci ešte zopakovať. No, my sa stretávame, ten dátum, že kedy sa stretávame, nie je úplne náhodný. Možno pre nás ostatných je náhodný, ale Elenka si to tak vymyslela, že to bude práve v tento deň a teda musela si to tak vybojovať, že tá kniha dovtedy vyjde, že ďalší hosť, ktorý ešte sa tu dnes hlasovo objaví, Lucia Róža Hurajová, ktorá z tej knižky bude čítať ukážky, bude môcť v tento deň. Zdá sa, že tu nie je len jej holografia. Alebo áno? Ale dokonalá. Dokonalá. Tak technika dnes už dokáže zázraky. Čiže prečo v tento deň, Elenka? Milí priatelia, vás v prvom rade veľmi pekne chcem privítať a poďakovať, že ste prišli dneska sem. No a vlastne ono to nevie nikto, okrem tuším Dada jediného, prečo je to práve dneska. Lebo som bol zvedavý. Áno, Dada bol zvedavý, ale takto dnešný dátum... Ale zase vieš, čo by bolo dobré, že keby si to nepovedala. Lebo ja som sa teda na to spýtal, lebo som bol zvedavý, ale potom mi to Elenka povedala. A teraz, keby to zostalo takým tajomstvom... Ja by som to chcela povedať, lebo... Chcem to povedať, pretože bola to taká... Teraz si všetci hovoríte, že v tom bude niečo také, že v ten deň sa určite stalo niečo také zvláštne, veľmi osudové však. Takto, lebo ja som po Vianociach tú knižku konečne završila, naozaj po 18 rokoch. A uvedomila som sa, že som ju vlastne dokončila 40-ročná, ale moja 40-ka bola 29. septembra, minulý rok. A bolo mi tak trošku ľúto, že vlastne ju neviem privítať v čase tých 40. narodenín. No, ale som si povedala, že ale 40 rokov bude mať celý rok, nie len ten jeden deň. A povedala som si, že 29. marec, čiže dnes, bude taký absolútny vrchol celej mojej 40-ky, lebo je úplne exaktne v strede, medzi mojou 40 a 41. A
A skreslo mi to v hlave ako fantastický nápad, že vlastne oslaví takto tie 40-tiny a utekala som ku kalendáru, či to náhodou nebude nedeľa. A bol to útorok, tak to som sa veľmi potešila. No a v zápäti som volala tebe, aj Jimu, Lucii. Všetci ste povedali, že máte v diároch vtedy ešte voľno, to som sa potešila. A potom som volala pani Majku Štefankovú, editorku, či vlastne je to realistické, aby tá kniha aj vyšla naozaj to vtedy. Ona povedala, že je to úplne vylúčené. Povedala, pretože to vtedy ešte nebude ani dopísané. Povedala, že záleží na mne, či to nebudem naťahovať. No a už úplná perlička je len tá, že vlastne do ISBN kódu knižky sa tiež dostala 40-ka ako posledné číslo. Takže to je to také symbolické. To je darček k 40-tinám mňa samej, mne a ako keby aj od života. Čiže teraz sme vlastne na vrchole tvojej 40-ky. Áno, presne tak. Vychádza na vrchole tvojej 40-ky. Ako sa cítiš ako 40-tnička? No, fantasticky. Ako asi je to najkrajšie, tak si myslím. Fakt? Taký absolútny vrchol. Ešte aj sily, ale už aj skúsenosti. Toto neviem, prečo toto ľudia hovoria, lebo ja keď som mal 40-ku minulý rok, tak som z toho mal takú depču. Môžeš povedať, že sa mi ani nečuduješ, ale naozaj. Pozri, mne sa ten vek veľmi páči a teraz musím povedať jednu vec, je to možno komické, ale Konfúcia ako filozofa ja veľmi nemám rada, ale nesúhlasím s ním v mnohých veciach. Ale Konfúcius má jednu krásnu myšlienku a síce, keď som mal 15 rokov, tak som sa venovala aj štúdiu. V 30-ke som robil už ani neviem čo, ale v 40-ke som strátil pochybnosti, to povedal. A ja vlastne pri písaní románu som v tej 40-ke tiež, dá sa povedať, stratila pochybnosti, lebo som konečne našla kľúč k tomu, ako to chcem celé rozpovedať. Takže vtedy som si na pána Konfúcia spomenula, že v niečom sedia tie jeho výroky. Takže podľa mňa to je perfektný vek. Si ešte stále mladý, ale už aj máš všeličo za sebou. Takže je to taký krásny vrchol života. A taký poločas si to tak ja pociťujem u seba. Zhruba. Áno, asi si fandím, ale tak verím, že to... Nie je už človek tak trochu na sklonku? No nič. Ešte možno tak preveríme potom, ale ja sa chcem spýtať, že... Ja mám dlhovekosť v génoch, takže moji starí babičky po praslíci to vyzerá dosť dobre v našej rodine, takže uvidíme. Rozmýšľam, že či je to taká ženská záležitosť, že ženy to vidia tak optimisticky a muži skôr tak pesimisticky, alebo určite hovorí Lucia.